Prezident Asociácie nemocníc Slovenska Jozef Petko apeloval na lekárov, aby zvážili ďalšie kroky a ostali pri pacientoch. Podľa jeho slov môže byť každý jeden úmrtie pacienta predmetom vyšetrovania a môže mať právne dôsledky. Odoberajte kanál Politický obraz a nezmeškáte žiadne overené informácie zo zákutia slovenskej politiky. Zaškrtnite zvonček a neprídete o žiadne upozornenie na video. Petko zároveň vyzval lekárske odbory a ministerstvo zdravotníctva na dohodu, pričom zdôraznil, že ponuka ministerstva je veľmi korektná i že treba ju právne podchytiť. Petko zároveň uviedol, že mnohé požiadavky lekárov sú v zhode s ministerstvom, ale niektoré, ako trestnoprávna zodpovednosť riaditeľov nemocníc, sú stále nevyjasnené. Viac ako 3300 lekárov z nemocníc po celom Slovensku podalo výpovede, čím vyjadrujú nespokojnosť so zdravotníckym systémom. Lekári sú ochotní stiahnuť svoje výpovede, ak vláda začne plniť ich požiadavky, najmä týkajúce sa bodov memoranda z roku 2022. Minister zdravotníctva Kamil Šaško tvrdí, že počas rokovania z LOZ identifikovali 5 až 6 kľúčových bodov, ktoré by mohli viesť k dohode. Rokovania pokračujú. Pričom Petko dodal, že je kľúčové upokojiť situáciu a začať sa sústrediť na pacienta, keďže výpovede lekárov z nadčasov môžu ohroziť poskytovanie zdravotnej starostlivosti. Nezabudnite odoberať náš kanál a zaškrtnite zvonček, aby ste nezmeškali žiadne dôležité video. Zanechajte tiež svoj názor na aktuálne politické dianie v komentároch a zdieľajte video, aby sa informácie dostali k verejnosti.